Televízia Doma uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Ivan Šandor, Helena Geregová, Lucia Vráblicová, Zuzana Dančiaková, Dušan Jamrich, Ján Tréger, Ján Grešo, Monika Radvániová v epizóde zo seriálu Nespútaný aniel. Ďalej hrajú v slovenskom znení Juraj Predmerský, Martin Zatovič, Linda Zemánková, Marián Slovák, Daniela Mackovičová, Anna Višňovská, Martin Hronský, Emanuel Hason, Michaela Drotárová, Marek Majeský a ďalší. Prečo mi to hovoríš, Cecília? Pretože sa z teba stáva človek plný zášti, Patricio. Bojím sa, pretože tej nenávisti a zloby už bolo vyše hlavy. Ak ti Juan Miguel prišiel ponúknuť svoju pomoc, mal si ju prijať a byť pokornejší. Nie, nemôžem a nechcem. A už s tým konečne prestaň. Ja sa sám rozhodnem, koho vo svojej kancelárii príjmem. A San Román tu nie je vítaný. Ani tu, ani v blízkosti mojej dcéry. Vidíš? Myslíš len na svoju hrdosť, na seba. Ale čo naša dcéra, Patricio? Naozaj dúfam, že ti Boh odpustí a že nám bude môcť odpustiť toľkú nenávisť a toľkú zášť. Ó, Bože môj, také nádherné dievčatko a je moje. Čo sa ti stalo? Som smutná. No tak. Prečo si smutná? Vieš, že si moja hviezdička a hviezdy nemôžu byť smutné, pretože potom by prestali žiariť a celý svet by bol smutný. To je mi jedno. Á, tak to je vážne. Budem teda hádať. Si smutná, pretože ťa učiteľka vyhrešila kvôli úlohe? Nie. O, nie? Už viem, Balbina ti nepripravila dezert, aký máš rada. Nie, ani to. Á, do čerta. To vyzerá vážne. Tak prečo si teda smutná? Pretože ma Mariču už nemá rada. Vezmem jej ho a okamžite sa ho zbavím. Čo by som s ním robil? Nestrávim zvyšok života s nejakým deckom. Nemám otcovského ducha. Vezmem jej ho a presvedčím ju, že si ho nechám. Aj keď sa ho v skutočnosti zbavím. Ale čo? To nie je zlý nápad nechať ho v sirotinci. Eduardito, malá sirôtka. Čo je s tebou, Adrián? Nedáš si ryžové šťavy? Nie, ďakujem. Tak čo sa stalo? Veď to vieš. Navrhoval som, aby sme išli k lekárovi, aby zistil, prečo nemôžeš otehotnieť. A poslúchla si ma? Nevieš sa rozhodnúť. Kategoricky to odmietaš. Adrián, prosím ťa. Veď si už začína myslieť, že nechceš mať deti. To nemyslíš vážne? Neviem, možno si myslíš, že je to záťaž, alebo že si pokazíš postavu, neviem, ale mám pocit, že sa tomu vyhýbaš. Nie, Adrián, ja ti prisahám, že nie. To vieš, že by som chcela dieťa, hoci aj keď len jedno, ale... Nemôžeš povedať, že nechcem, alebo že sa tomu bránim. Lenže... Lenže čo? Ja nemôžem. To nechápem, ako to myslíš? Mať dieťa je mojím celoživotným snom. Ale ja nemôžem byť matkou. Ja nebudem môcť mať nikdy v živote deti, Adrián, nikdy.
je pravda. Maričuj ťa zbožňuje. Mala ma rada. Ale už nemá. Už ma nemá rada. Ani ja ju nebudem mať rada. Ver mi, že Maričuj je tá najlepšia kamarátka na svete, ako môžeš mať. Myslím si, že ťa zbožňuje. Ja ti neklamem, ani ti nebudem klamať. Ani moja kamarátka mi neklame. Povedala, že Maričuj ma nemá rada. A kto je tá tvoja najlepšia kamarátka? Anna Julia. Ona je moja kamarátka. A má ma naozaj rada. Povedala mi, že už ma Maričuj neľúbi. Mama chcela, aby som šla k inému lekárovi. Šla som, ale výsledok bol ten istý. Nemôže mať deti, Adrián. Tak prečo si mlčala? Prečo si to tajila? Prečo si nebola od prvej chvíle úprimná? Nemala som odvahu, Adrián. Prepadala som sa od hanby, bála som sa, že mnou budeš pohrdať, že ma prestaneš ľúbiť. Nikdy ťa neprestanem ľúbiť, ale mala si byť úprimná. Zo strachu som ti tajila pravdu a tiež z lásky k tebe, pretože ty si to, čo mám v živote najradšej. Tak veľmi som sa trápila, že ti nemôžem dať to, po čom tak túžiš, to, o čom sme obaja snívali. Umierala som od žiaľu pri predstave, že ťa musím sklamať. Tvoja mama mi radila, aby som ti to povedala, ale neodvážila som sa, miláčik. Nemala som na to odvahu. Dobre, miláčik, tak už nepláč. Príliš veľa som toho riskovala. Nechcela som ťa stratiť. Prepáč mi to, drahý. Prepáč mi, prosím ťa, prepáč. Čo tu robíš? Miláčik, si istá tým, čo hovoríš? Áno, ocko. Takže Anna Julia? No áno, neveríš mi? Kedy si bola s Annou Juliou? Povedala ti to vtedy, keď ti darovala toho plišáka? Nie, vtedy nie. Tak kedy ti to povedala? Prišla za mnou do školy, keď sme mali prestávku. A tá mi povedala, že už svojho bráčeka nikdy neuvidím. Že ma Maričuj prestala mať rada. Že ma neznáša. Miláčik, prečo ti to Anna Julia povedala? Pretože je kamarátka a nechce mi klamať. Čo ti to napadlo za mnou chodiť? To ti už naozaj preskočilo? Nie. Práve naopak. Som pri zmysloch viac ako predtým. Zmizni, Amador. Len mi skomplikuješ život. Prečo? Prestaň, Anna Julia. Nebuď predsa zbabelá. Bez rizika by bol život nudný. Choď už, vravím ti, odíď. Musím ísť do lekárne kúpiť lieky pre Maričuj. Naozaj? Tak dobre, idem s tebou. Nikam so mnou nebudeš chodiť. Chcem, aby si hneď vypadol, aby si sem nechodil. Skompromituješ ma, nechápeš? Nejdeš sa náhodou stretnúť so svojou vysnívanou láskou? Pre ženu, ktorá je zamilovaná, nič nie je len vysnívané. Tak to je pravda. Mám na to dôkazy. Raz som ťa tak ponížil, že som si vážne myslel, že si ma už v živote nevšimneš. A pozri sa teraz. Nič nevidíš? Som do teba zaľúbený, Anna Julia. Maita je smutná, pretože si myslí, že ju Maričuj nemá rada. Nie. A keďže ju nemôžeme vziať k nej, tak nie je spôsob, ako ju presvedčiť o opaku. Poviem ti, zašlo to už priďaleko. Môj strýko bude musieť zmeniť postoj. Pohovorím si s ním. Nie, Daniel, radšej to nechaj tak. Ak Donovi Patriciovi niečo povieš, môže sa to len skomplikovať. Alebo raz a navždy vyjasniť. Maitu by sme nemali do našich problémov vôbec zaťahovať. Áno, ja viem, ale ako presvedčíme Dona Patricia, že nemá pravdu? Mal by vedieť, že problémy dospelých sú problémy dospelých. A detí by sa to nemalo týkať. Áno, ale keď sa Maita vrátila zo školy s tým, že ju Maričuj nemá rada a nejako sa nám nepodarilo presvedčiť ju, že ju Maričuj zbožňuje. Maita na takéto veci nesmie doplácať. Ja viem. Porozprávam sa s ním. A nielen, aby vám povolil vstup do domu, ale aj... Ale aj čo? Aby už prestal robiť drahoty a nech dovolí Juanovi Miguelovi operovať Maričuj. To je pre ňu životne dôležité.
Niekto ho musí priviesť k rozumu, nie? A vieš čo? Ten niekto som ja. Čo to zastáraš za nezmysly? Nebuď smiešný, Amador. Ty si smiešná, lebo si myslíš, že sa Juan Miguel do teba zaľúbi. To sa nikdy nestane, Ana Julia. Juan Miguel. Juan Miguel? No. To je veľmi milé prekvapenie. Áno, hovor. To vieš, že áno. Pre teba mám vždy plno času. Kde sa stretneme? V poriadku, tak sa maj. Opúšťam ťa, idem sa domov trochu upraviť. Ako si počul, mám rande s tým, ktorý sa podľa teba do mňa nikdy nezamiluje. No a čo tie lieky pre Maričuj? A musí počkať. Ak od nich závisí, či prežije, tak nech si hoci aj zomrie. Tak ja idem s tebou. Pozhovárame sa, kým sa budeš pripravovať pre toho svojho zbožňovaného. Dobre. Toto sú vyšetrenia, ktoré by mala absolvovať. Hneď zajtra, doktor. Doktor, ste veľmi milí, zbavili ste ma bolesti hlavy. Ďakujem ešte raz. Na hodine veľmi nezáleží. Prosím vás, keby niečo, zavolajte mi, hoci aj v noci. Zavoláme, doktor, a ďakujeme vám, že ste prišli. Nemáte za čo, pekný deň. Odprevadím vás. Nie, neobťažujte sa. Dora mi môže ukázať cestu. Dovidenia. Ďakujem. Ďakujem. Jediné, čoho ťa doktor nezbavil, je ten pretrvávajúci smútok v tvári. Prosím vás, mohli by ste ma objať? No ešte. Miláčik, poď ku mne, malička, poď. Potrebujem mať len pocit bezpečia, aj keď viem, že ma nikdy neopustíte, však. Nikdy. Čo ti to napadá, miláčik? Nejdem neskoro však? Nie. To je v poriadku. Čo si taký vážny? O čom premýšľaš? A čo to piješ? Musím sa ťa na niečo spýtať. Pokojne sa pýtaj. Prečo štveš moju dcéru proti Maričuj? Prečo jej tvrdí, že ju Maričuj nemá rada? Nič som nepovedala, aby som rodičov neznepokojovala. Ale tá bolesť hlavy mi neprechádza, nech robím, čo robím. Došľak. Pýtal som sa ťa, prečo si moju dceru poštvala proti Maričovi. O čom to hovoríš, Juan Miguel? Nerozumiem. Naozaj nerozumieš? Jasné, že nerozumiem. Ako si na to prišiel? Povedala mi to Maita. Maita? Podľa nej si bola v škole a povedala si jej, že ju Maričuj nemá rada, že ju neznáša. A dobre vie, že niečoho takého by Maričuj nebola nikdy schopná. Juan Miguel, prisahám ti, A okrem toho, si tým malej veľmi ublížila. Maita je nešťastná, Ana Julia, tvojou vinou. Pretože klameš. Chcem vedieť, prečo si to urobila. Zabudla som. Babička. Ocinko sa ma pýtal, prečo som smutná. Povedala som mu pravdu. Ale keď som mu povedala o Ani Julii, nahneval sa. Povedal, že mi také veci nemala hovoriť. Že ma Maričuj zbožňuje a že ma mala vždy veľmi rada. Veď sama sa čoskoro presvedčí, že ťa Maričuj má rada rovnako, ako ťa vždy mala. Kiež by Ocko čo najskôr všetko urovnal, aby som mohla ďalej vídať bračeka.